Nie kakao kotiežne, ale napríklad koška z kuráťa. Kolienka. Alebo z kuráťa. Taká zapražená. Aj vyvarená, keď je dobre osolená a opeprená, tá tiež je fajná, taká šťavnatá. Taký svinský čips. Taký dobrý. Mm. Toto je tiež dobré. Švinia, ako keď je veľmi veľa komárov, tak je vtedy oštipaná. A keď ešte nemala, manžela, tak je ošipanná. Áno, to je ošipanná, jasné. Ešte nemala manžela. Chováme dve oštipané. No tak takto.